To znamená šport, kde rozhodca by mohol byť celkom teoreticky, ale bez pišťalkovi ukazuje nejakou vlajočkou, alebo... Postranní nemajú pišťalku. Nemajú a tí čiaroví, tenisoví tiež nepoužia pišťalku. Ale zvyčajne to mávajú, ale on je taký, čo nepoužia. To je jedna úvaha. Druhá úvaha je, že hrá v kapele. Dobre? Súvisí vaša práca so športom? Aj slinati vytiekla? Súvisí vaša práca so športom? Ale čeky najprv tak. Ale keď niekto povie druhá a druhá úvaha. Je, tak to sa musíš natrápiť v tých Čechách. Už som dobrej. Pavole, jak by řekli v Čechách. Hej. Ale dlho ti nerozumeli. No. Vieš čo, netrápil som sa tým. Chvála Bohu, som tam mal ten dobrý účes.